secret side of me I never let you see. I keep a cage, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. Ahoj. Pamätáte si všetci ešte rok 2018? V roku 2018 nám vyšla taká veľmi zaujímavá hra, ktorá získala veľkú kritiku od hernej komunity za veľmi skreslenú predstavu o tom, čo to druhá svetová vojna je. No a sme v roku 2021 a je tu ďalšia hra, ktorá zase skresluje druhú svetovú vojnu. What the? Kurva, fuck! Ja nechcem žiť takejto dobe. Ale teraz je čas si trošičku zhodnotiť moje prvé dojmy z bety, ktorá už síce prebehla v dávnejších chvíľkach, ale to vôbec nevadí na to, aby som mohol vyjadriť svoj osobný názor a svoj osobný pohľad na betu Call of Duty Vanguard. Tak, a môžeme teda pomalinky prejsť k jadru samotnej hry. No, v celom základe musím mať uprednosti na začiatok pár vecí. Za prvé, nejsem Call of Duty fanboy a napriek tomu, že mám rád simulačné hry, tak arkadová hra raz za čas neuškodí. Som aktívnym hráčom Warzone, takže nikto ma nemôže napomenúť o tom, že som Call of Duty nikdy v živote nehral. Tak, to by sme mali základnú vec na upresnenie. Za druhé, v tejto recenzii budem pristupovať dvomi smermi. Za prvé, ako človek, ktorý má rád druhú svetovú vojnu a historickú stránku hry a tak ďalej a tá kampaň bude absolútny šajt. A druhá stránka veci je tá, že pristúpim k tomu ako hráč. Ako klasický, obyčajný hráč. Takže by sme mohli pekne pomalinky začať. A prejdeme postupne z jednej sekvencie na ďalšiu. Nech to máme trošku utredie, nech to nevyke... Keď sa vám zase o pol hodiny o ničom. Prvá časť, grafické spracovanie. Ku grafickému samotnému spracovaniu asi len krátko. Grafika sa mi ľúbila, bolo to pekne, pekne sa na to pozeralo. Až na pár určitých grafických glitchov, ktoré sa počas toho diali. Vyzerá to dobre, ale tak zase na druhej strane čo očakávať. Samotné Modern Warfare pred nejakou dobou vyzeralo tak či onak samo o sebe strašne dobre. Takže tu sa v podstate to nejakým spôsobom snažili sa niekam posunúť. Jo, prostredie pekne urobené, svetla sú dobre urobené, akurát ku grafickému spracovaniu mám len jednu výtku a to sú absolútne masívne lens flary, ktoré idú z niektorých svetiel alebo zo slnka. To vás tak niekedy oslepí, že vám to ide vypáliť zornicu. Ale že vraj to Sledgehammer opraví, čož ja tomu moc neverím. Pretože Call of Duty je v tomto jak Battlefield, to znamená to, čo ukážeme v bete, tak sa väčšinou už nezmení. Ale myslím si, že to budú musieť zmeniť len kvôli tomu, že bude to aplikované do Warzone, takže tu by som to asi z tohto hľadiska videl, že toto by mohla byť tá vec, ktorá by sa nejakým spôsobom mohla zmeniť. Možná. Ale každopádne, grafika je pekná, audiovizuálna časť stránky, k tej sa dostaneme samozrejme za chvíľku, ale graficky som si to užil. Není to porno. A stále by som povedal, že Battlefield v kvalite v určitých veciach stále vedie, čože strašne stupidné tieto dve hry porovnávať, ale jak si, čo sú dve najsilnejšie mainstreamové značky, že? No a to je asi tak všetko, prejdeme rovno hneď ďalšej pasáži. Sekcia 2. Audio. No, k audio mám tiež pár krásnych slov. Audio hry je zatiaľ to, čo...
To, čo Sledgehammer predviedol, je absolútne príšerné. Zbrane znejú horšie než airsoftky, zvuky granátov sú otrasné, nepočujem žiadne dopadanie niektorých predmetov, ako je napríklad náboje dopadajúce na zem, respektíve hilzlín, ak som presnejší. Neboli počuť celú hru skoro vôbec kroky. Audio hry je špatné v každom segmente, o tom sa nebavíme, že samotný soundtrack je tiež absolútne mizerný, pár elektronických šitov, ktoré zniejú, aké by to napísal 13-ročný chlapec a urobil to doma na Virtual DJ-ovi. Ako sorry, ale proste audio, vizuálna stránka veci je otrasná. Zbrane sú príšerné, zvuky postav sú príšerné. Ako toto vyslovenie je niečo, čo nebudem ani hovoriť, že ma to sklamalo, je to Call of Duty, pane bože, kto od Call of Duty čaká niečo nejak inovatívne. Není to Infinity War, ktoré tie Call of Duty má aspoň nejak inovatívne. Tu zase len Sledgehammer predviedol, že robí v podstate vždycky tie najhoršie a tie najpodradnejšie Call of Duty. A tento rok tomu není vôbec inak. Takže to je k audiovizuálnej stránke veci, ako čo viac chcete, aby som vám tu povedal. Povedal vám, že audio je bolo parádne? Ne, nebolo parádne, je špatné. Je hodne špatné. No uvidíme, ako to bude vo finálnej fázi hry, a zatiaľ audio je proste príšerné. Takže uvidíme, čo sa z toho ako vyklubí, ako nemôžete proste odo mňa očakávať, že to bude chváliť. Nebudem. Dobre, každopádne nebudem to tu ďalej zdržiavať, prejdeme rovno hneď na ďalšiu pasáž. Gunplay a samotný gameplay. No a teraz najviac otázne, čím vôbec začať, lebo tu je tá jedna časť, u ktorej musím, alebo respektíve budem v ťažkom rozpoložení, pretože jedna časť je zábavnosť tej veci, druhá vec je, čo z tej veci proste plynie. Ale dobre, prejdeme k tomu tak nejak postupne. Tak, zaprvé, čo týka gunplay. S gunplayom mám dva problémy a potom jednu vec, ktorá je taká, že OK. No, attachmenty na zbraniach, ktoré niektoré zbrania absolútne rozbijajú a možnosť si urobiť z MG42 SMGčko je tiež stupidnosť, že to normálne práši hlavou od dverami. Ale asi žijeme v takej dobe, no. Čož, ako sorry, ja sa s tým proste neprenesem, ako a môžete si kľudne aj v reset komentárovej sekcii. Proste nelúbi sa mi to. No, to je jedna vec. Druhá vec, ktorá sa mi nelúbi, je to, že niektoré zbrane boli zatiaľ nepoužiteľné, ako napríklad M1 Garand. Takže počítam, že budem jediný človek na mape, ktorý sa bude seba týrať a bude tú M1 expiť. Čož, bohužiaľ, ale je to tak. Ďalšia vec, 10 attachmentov na každú zbraň, no to je niečo, čo jak pridajú a implementujú do Warzone, tak Warzone zase bude mesiac nehrateľný, pretože všetci budú behať s dvomi zbraňami, ktoré budú furt točiť dokola. Takže teším sa, budem z toho určite plne nadšený. Čo týka toho gunplayu, tak baví ma to, že práca s tými zbraňami je relatívne rýchla, aj keď nie je moc presná, je vidieť, že nikto Sledgehammery nedržal tie zbrane v rukách, ale to nebavíme sa o tom, že väčšina animácií sú len, jak to povedať, aby som vám to jednoducho vysvetlil. Jo, väčšina animácií sú len skopírované z Modern Warfare klasického. Tie animácie nie sú aj nové, je to proste len recyklácia. Takže asi toľko ku gunplayu. Čo týka samotného gameplayu, tak čo sa mi ľúbilo, nelúbilo. No mulťák je klasický, malá mapa, pár hráčov, stupidný, banda čupičov, banda debilov s odstravovačkami, ktorí vás kempia z okna. Proste malinká mapička, ale proste nájdete tam stále týchto retardov. Druhá vec, ktorá sa mi nelúbila, dúfam, že Sledgehammer opraví, tak je spawn systém, pretože nejedenkrát sa mi stalo, že ja som sa spavnoval k mojim nepriateľom a nejedenkrát sa mi stalo, že sa oni spavnovali za mňa, čož bolo absolútne niečo neuveriteľné, čož som si hovoril, ty vole, ako to je hodne špatné, ako niekedy ma to sralo, niekedy ma to nesralo, záležalo podľa situácie, no ako celkovo mám bete, som mal utopených nejakých 16 hodín, čož není úplne málo, ale není to ani, no dobre, fajn, ako tryhardil som to celkom dlho, pretože chcel som expiť si niektoré zbranie a hlavne testovať, jak veľké bastly môžem tam z niektorých zbraní robiť. Takže asi toľko k týmto mechanikám, no proste ku gameplayu, ako čo čakáte, to proste každý rok vychádza Call of Duty s tým istým gameplayom. Úplne istým, absolútne bez jedinej zmeny. Akurát teraz máme zničiteľné prostredie, čož. Battlefield ho už má asi tak 10 rokov.
a vy dokážete teraz teprve rozbiť okno. Takže ako čo čakáte? Ale jasné, chápem. Takže ako to je možno ešte jedna taká jebka do toho. Akože ako gameplayovo proste neočakávajte, proste je to Modern Warfare. Akurát v kabátiku niečoho, čo druhá svetová vojna rozhodne není, len sa to tak akože tvári. K tomu samozrejme prejdeme ešte neskôr. Gameplay je proste zábavný, je rýchly, je svižný, ale proste sú tam stále tie momenty a tie pasáže, ktoré vás proste budú vytáčať vždycky. A koho by to nevytáčalo, že? Ako na mape, kde máte zabíjať nepriateľov a získavať ich doktegy, tak aj tak tam nájdete bandu blbečkov, čo budú proste v rohu čupiť. Čož na jednej strane som si vychutnával, keď som tých čupičov mohol ja si ich sám zlikvidovať. To je asi všetko, no. Proste mechaniky, ako tu není moc čo hodnotiť, je to proste zas to isté. A bez jedinej revolučnej zmeny, proste je to len točenie a recyklovanie furt toho istého dokola, už od roku 2007 podotýkam. Zbrane a progression systém. No a teraz jedna z tých pasáží, ktorú všetci očakávali, no. Jak na tom samotné zbrane a progression systém? No. Takže, k tomu progress to len klasicky, levelujete svoj účet, levelujete si samozrejme každú zbraň a vyzerá, že budete levelovať každú postavu. Ako zatiaľ v bete to nebolo spomenuté, ale myslím si, že to bolo potvrdené, že to bude v plnej hre. Čož uvidíme, jak to dopadne. Progression systém, k nemu nemám výčitky zase nejak extra žiadne, pretože celkovo od Modern Warfare není ten progression až tak zlý. Tie zbrane sa dajú na XP relatívne rýchlo v tom multiáku, takže ako není to také hrozné. Ako to je za mňa jedna z tých vecí, u ktorej Call of Duty nemôžem povedať po krivého slova. Už to není to také bolestivé, jak v niektorých iných hrách. A hlavne tým, že hrávam často Warzone, tak viem, čo to je niektoré zbranie expiť alebo ne. Našťastie pridávajú tam režim, kde sa to expiť dá. Tak, to by bola jedna z tých vecí. No, čo týka samotných zbraní, no... Samozrejme, máme tu preberané attachmenty, na ktorými všetci mávli rukou a jediný ich argument je to len hra, ale k tomu sa dostaneme k záveru, pretože je dobre si k tomu niečo povedať a niečo viacej k tomu povedať. No, attachmenty sú, niektoré sú stupidné, niektoré sú lepšie, bohužiaľ tie attachmenty na tých zbraniach vyzerajú, jak vyzerajú, a vyzerá to proste nehrateľne. Ďalšia vec je to, že hra vás penalizuje, keď chcete zbraň používať bez attachmentov. Proste nemáte proti nikomu šancu bez natunenej zbrane, ako sorry. Ale proste hra ma nutí k tomu, aby som si tie hovna na tú zbraň proste dával. Čož sa mi vôbec nelúbi. Samotné chovanie ešte so zbraňami je penalizované tým, že chvíľkami tactical sprint nefunguje tak, jak má, vaša reakčná časť je strašne dlhá, na čo som v podstate dosť často chcípal. Ako som povedal, niektoré zbrane sú proste nepoužiteľné, niektoré sú proste absolútne rozbité. Sturmgewehr, najhranejšia zbraň, že? MG42, všetci ju mali nabildovanú jak SMGčko. Tako, čo k tomu viac povedať? Ďalšia vec, systém typov munície. Veľa nábojov mi prišlo, že sú zatiaľ absolútne nepoužiteľné. Ako, neviem, zatiaľ nemám moc tú hru v tejto časti zase až tak čo chváliť. Proste uvidíme, čo bude plná hra, ale zatiaľ to, čo predviedla beta, sa mi nelúbilo a dúfam, že nejaké zbrane upravia. Čož technicky ich upraviť budú musieť, pretože hele, všetky tie zbrane skončia vo Warzone. Takže som vedavý, jak tam implementujú. No a progression systém, hovorím, progress to nemám čo povedať, progression proste od Modern Warfare je proste dobrý. Není to nič bolestivé, ani nič, čo by vyslovene urazilo alebo vadilo, proste dajú sa všetky zbrane expiť relatívne v pohode a už bete sa to expilo celkom v pohode a minulých Call of Duty to isté. Politika a niečo na záver. No a tu je tá pasáž, u ktorej sa dám asi do full Conan Angry módu, pretože to, čo sa okolo tej hry prešmietalo a to, čo okolo tej hry povedalo aj kopec ďalších ľudí, tak sa mi vôbec nepáči. Ako štandardne zvyšok išiel tak nejakým spôsobom okolo scenára, ale teraz si trošku poviem aj nejaký svoj názor okolo toho. Okrem toho, že je to absolútna propaganda
propaganda, ktorá nám má ukazovať, že černí boli v druhej svetovej vojne na strane Američanov a Britov úplne normálni. A že môžu, no proste jednoducho nehráme si tu ani dokonca na spojenci versus Nemci, hráme si tu len na tým A a tým B, čož to už je akože super korektná pičovina, nad ktorou proste sa nedá proste len mrknúť okom, tak ako to už je vrchol čohokoľvek. A to sme si hovorili v 2018, že Battlefield 5 je hovno, ale Call of Duty tomu dalo novú laťku. Tako to, v podstate to, čo sme videli teraz, tak to je proste katastrofa. A ja si myslím, že kampaň bude tiež len jedna veľká štvorhodinová, možno ani ne, možno urobia to ako Battlefield 5. Urobia z toho hodinu a pol proste len krátku kampaň, kde budete mať kopec turret sekvencií, stealth sale sekvencie a bude to proste len propaganda ich politiky. Ako tu není proste čo viac od toho očakávať. A každý človek, čo tú hru predobjednal, tak je proste pre mňa mentálny negramot, je proste degenerát. A je mi to jedno, že to niekoho urazí, je mi to úplne ukradnuté, ale proste predobjednávať proste takúto sračkoidnú hru a to mimochodom musím proste teraz si kopnúť do ľudí, ako je Addis alebo Brunner. Ako sorry hoši, ale používať argument typu je to len hra? What the fuck? Keď si budete čítať oného knihu o tom, ktorá má byť o druhej svetovej vojne a nebude tam písané o druhej svetovej vojne, tak poviete, že to je len kniha? A to isté pri filmoch. Proste nejde o to, že to je len hra. Je to komerčné médium. A tu si nemôžete proste argumentovať tým, že hry sú niekde na pozadí. Nejsú. Je to už dneska komerčne, je to dneska populárne. Je to v podstate v každom žánri, v každom spektri. A proste jediný váš argument je postaviť na tom, že netreba to riešiť, je to len hra. Tak ako what the fuck, hoši? Ako ja neviem kam niektorí ľudia proste dokážu zájsť, ale tu je proste ako v tomto veľký problém. Tieto hry my nesmieme podporovať, alebo nemali by sme ich podporovať. Mali by sme proste jasne vývojerom dať najavo, že proste nechceme mať politiku v hrách. Keď sa raz dizajnujem hru, ktorá má byť z druhej svetovej vojny, tak sa budem toho držať. A attachmenty na zbraň sa dajú tiež urobiť zaujímavo. Napríklad, jak tu máte Thompson, ktorý není Thompson mimochodom, len tak pre zaujímavosť. Máte aj jedničkový Thompson s bubnovým zásobníkom, neviem, jak ten bubon by ste tam narvali, ale Call of Duty to vie lepšie než vy. Ale máte tam proste zaujímavý attachment proste toho proste pažby, kde máte proste narvaté tie náboje z 45-ky. Je to stupidné. A mať to ako attachment, alebo mať to ako customizáciu, bez debilných red dotov, holografických zameriavačov, kurva, ja čakám, kedy tam bude ešte nejaké infra a podobné somariny, tak nikto z nás komunity by to neriešil, by povedal, OK, vyzerá to síce ako pičovina, ako pridáva mi to nejaké veci, ale neruší to. Tak to mám proste hovadiny na zbrani, ktoré na tú zbraň neviem za prvé, jak fungujú a na jakom magickom princípe fungujú a za druhé hájiť to ešte k tomu. Ale dobre, srad na to, tak budeme hájiť aj toto, ale pokiaľ kampaň dopadne, jak dopadne, a ja verím tomu, že tak dopadne a budete tú hru stále potom hájiť, tak ako hoši, mali by ste začať sa o gaming zaujímať aj v nejakom inom štýle a nájsť si nejaký svoj vlastný názor k tomu. A nekomunikovať len to, čo chce komunita, aby ste povedali o tom. Alebo niekedy mi to aspoň tak príde, že komentujete len to, čo chce komunita. Takže asi toľko k tomu. A hlavne treba samozrejme aj kontrolovať tú politiku, ktorá sa okolo toho deje. Predsa videli sme tam ľudí, ktorí rozprávali o tom, jak má to byť progresívne a vidíme tam jedného jediného bieleho muža, pretože bieli muži evidentne v druhej svetovej vojne neboli, všetko boli len ženy, ktoré určite u západných jednotiek boli. A hovorím tým A, tým B, tak to už je stupidita proste na hentu. Takže uvidíme od toho, no ako moje hodnotenie z bety, tak moje hodnotenie asi také, multiplayer neurazil, ale ani nenadchol, určite by som hru nepredobjednával v žiadnom prípade, a počkal by som si na finálnu hru. Samozrejme, ak vyjde finálna hra, tak potom si tú hru zhodnotíme takým tým štandardným spôsobom, kde prebereme to, čo sa od bety zmenilo a uzavereme to nejakým spôsobom. Nech túto hru mám z krku. Mulťák asi budem chvíľku hrať, ale viacej sa teším asi na zombíkov, pretože zombíkov nerobí
nerobí Jony Sledgehammer, ale robí to vlastne Treyarch, ak sa nemýlim. Čož ako super, ich zombie mody sú skvelé. A uvidíme, čo z toho vypadne, ale počítajte s tým, že ako v tejto hre nebudem traviť toľko času, jak predtým. Fakt asi ostanem radšej u Warzone. Tak, to by sme mali teda nakoniec. A ja samozrejme každopádne ďakujem každému, kto sa na toto video pozrel. Prípadne môžete zanechať like, odber a do komentáru napísať svoj osobný názor. Budem názory každého si prečítam a budem na ne reagovať, pokiaľ sa bude dať a pokiaľ nebudete ma tam spamovať sračkami. Takže ja ďakujem pekne a vidíme sa spolu pri ďalšej produkcii. Tak, konečne to mám za sebou. Ako toto video tiež nejaký čas zabralo a nejaké tie svoje dojmy dať dohromady, tak ako žere to nejaký čas. Samozrejme, ospravňam sa, že som to video nevydal skôr, ale bohužiaľ ja popri tomu, ako robím YouTube, chodím ešte do práce a toho času toľko na to nemám. Snažím sa vyhradiť tomu niekedy maximum času, ale niekedy to nevychádza podľa toho, jak by som ja chcel. Na pozadí môžete vidieť kúsok gameplayu zo starúčičkého Call of Duty 2. Ale nechcel som, aby to jadro toho gameplaya nejak upozdievalo to, čo chcem teraz povedať. Takže každopádne ďakujem, pokiaľ toto video nejakým spôsobom podporíte, či už palcom hore, palcom dole, samozrejme komentárom, prípadne zdieľaním, nech sa to video niekomu dostane, prípadne nech sa dostane aj k vyššie menovaným. Samozrejme nechcel som vo videu hejtiť, ale proste toto je jedna vec, ktorá ma dokáže na komkoľvek proste naštvať. Tak, to by bola jedna vec. A druhá vec, samozrejme to, čo očakávať v blízkej dobe. No samozrejme, budem sa snažiť čo najskôr urobiť preview na nový Battlefield. Zatiaľ mám v tom nahratých asi 5 hodín a zatiaľ, ako není to špatné. Není to úplne zle, ako nejsem z toho vystriekaný a viac sa teším na ten portál, ale není to zle. No a samozrejme preview reakciu na demo na Starship Troopers, pretože tam mám pár vecí, čo k tomu povedať. Aj keď nehovorím, že to je nejak úplne skvelé, ale má to svoje nejaké určité čaro, k čomu sa samozrejme dostanem. Ďalšia vec, ktorú by som chcel oznámiť, už neplánujem tu robiť, alebo budem plánovať minimálne robiť nejaké gameplay zábery a let's play série, nebude toho toľko, pretože za prvé vidím, že gameplay produkcia tu nikoho moc nezaujíma a za druhé väčšinou ľudí zaujíma tá, v podstate tá produkcia, do ktorej venujem trochu viac toho editečného a proste venujem do toho viacej času a má to za prvé viac zhliadnutí a má to aspoň nejaký trafik. Čož asi sa tomu budem primárne venovať. Ale nehovorím, že gameplay zrušia, ešte budem sem dodávať zvyšok Conana, dohodím sem zvyšok Sea of Thieves, dokončím Let's Play sériu, ktorú sme s kamošom rozohrali a chceme ju dohrať. A to bude asi tak nejak všetko. A potom väčšinou tu budú gameplay iba z nejakých noviniek a z pár hier, ktoré proste samým si poviem, že jo, na kanáli tu chcem mať. Nehovorím, že budú z toho celé série, ale minimálne vždycky aspoň to jedno, dve videá sa urobí. A pokiaľ sa neurobí video, tak sa môžete zastaviť na nepravidelný stream. A na nepravidelnom streame streamujem v podstate väčšinou novinky, ktoré sa dajú. Mám tam Resident Evil odstreamovaného. Aj keď recenziu na to som nerobil, pretože ja som to začal hrať a prešiel som to až do bach, kedy už to bolo dávno mimo trendu. Takže asi toľko k tomu. Takže ja každopádne ďakujem, kto si toto video pozrel. A ďakujem, že ste sa k videu dostali až sem. Samozrejme na ľavej strane budete mať nejaké dobre odporúčané video, na pravej strane predošlú recenziu, ktorá bola určená pre Gates of Hell. Ďakujem každopádne za pozornosť, zatiaľ sa majte krásne a užívajte.